Takže vítajte u nového videa, moje meno je Epic a v dnešnom videu by som vám chcel povedať skrytý príbeh hry Among Us. Určite túto hru poznáte, je to multiplayerovka, ktorá v podstate obehla celý svet. Je o tom, že v týme sú impostory, ktorí majú za úlohu zabiť ostatných a kromieti, ktorí majú za úlohu urobiť tasky na mape alebo vyhodiť impostorov. Lenže táto hra má aj nejaký skrytý príbeh, na ktorý sa dnes pozrieme. V tomto videu vám poviem, prečo sú impostory meniaci sa mimozemšťania a tiež poviem, ako na seba príbehovo naväzujú 3 mapy v tejto hre. A toto všetko zhrniem do jedného videa, ale predtým než začneme, určite dajte like na toto video, po prípade odberaj zvonček, aby vám neunikli moje ďalšie videá, no a my môžeme začať. V hre Among Us máme 3 mapy, The Skelt, Mira HQ a Polus. Podľa mňa sa odohrávajú v takomto chronologickom poradí. Prvá je Mira HQ, ďalšia je Skelt, a posledná je Polus. No a postupne si môžeme rozobrať tieto mapy tak, ako by mali za sebou ísť príbehovo chronologicky. Prvá mapa, ktorú si rozoberieme, je Mira HQ. Toto je názov základne, na ktorej hrajeme. Z tejto mapy to vyzerá, že táto základňa je v oblakoch a prečo by rasa postav, za ktorou hrajeme, mala základňu tak vysoko? Všetko nasvedčuje tomu, že planéta, kde je táto základňa, je znečistená. Nevieme, či je táto planéta Zem, ale pracovne túto planétu budem volať Mira. Tomu, že ich planéta je znečistená, nasvedčuje hneď niekoľko vecí. Napríklad to, že postavy nosia vždy oblek a ako vieme z peňaženky u crewmateov, tak aj deti musia nosiť tento oblek, takže asi kontaminácia planéty zašla až preďaleko, keď každý na tejto planete musí mať oblek. Ďalší dôkaz o znečistení planéty je aj to, že na tejto mape je skleník a prečo by tam teda bol skleník? Mohlo by to tiež nasvedčovať tomu, že planéta je znečistená. Posledný dôkaz je to, že na mape Polus, keď sa pozriete cez teleskop, tak môžete vidieť planetu Mira a tá není vo veľmi dobrom stave. Takže kontaminácia planety Mira musela zajsť až ďaleko a postavy, za ktoré hrajeme, žijú vo väčších výškach a majú skleníky a snažia sa prísť na to, ako vyriešiť tento problém. A chcú tento problém vyriešiť tak, že objavujú nové veci a cestujú vesmírom. Teraz by som sa chcel pozastaviť pri jednej veci. Aká rasa sú vlastne crewmatei? Môžu to byť ľudia z budúcnosti, pretože majú podobné životné funkcie ako my. A tiež keď sa pozrieme na mape Mira HQ do automatu, tak tam vidíme produkty z našeho sveta len pod iným menom. Mohli by to byť tak ľudia z ďalekej budúcnosti a ak nie, tak je to rasa podobná ľuďom podľa tých životných funkcií. Teraz keď sme si povedali, čo sú zač crewmatei, tak čo sú zač impostory? Myslím si, že sú to mimozemšťania a k tomu mám zo pár dôkazov. Jedna z animácií zabitia ukáže, ako sa impostor otvorí od hrude až po hlavu a prepichne vás. Už len to nám má ukázať, že impostory sú niečo iné ako crewmatei a nielen nejaká zlá verzia crewmateov. Impostory sú tak podľa mňa mimozemšťania, ktorí vedia na seba brať podobu crewmateov. A tie sa vedia napríklad zmenšiť, aby sa vošli do ventky a to nedokáže obyčajný crewmate. Tiež na diaľku vedia sabotovať a zatvárať dvere na mape a dokonca impostory vedia vyhrať, keď vám sabotujú kyslík a to ukazuje, že impostorom netreba kyslík. Takže si myslím, že impostory sú mimozemšťania, ktorí z nejakého dôvodu chcú zabiť našich crewmateov. Možno sa impostor dostal medzi crewmateov práve preto, pretože crewmatei cestovali planétami a tak týchto mimozemšťanov mohli nájsť a tak sa dostali medzi nich. Proste klasický alien príbeh, vy to poznáte. No a prečo by tento príbeh mal začať na planete Mira? Myslím si to preto, pretože na mape vieme nájsť fotky posádok crewmateov a z nich sa dá usúdiť, že posádok bolo viac, pretože tam je viac fotiek a v tejto základni sa podľa mňa posádky snažia prísť na to, ako by mohli zachrániť ich znečistenú planétu a práve preto neskôr cestujú na planetu Polis. Ale na to, aby som vám povedal, prečo tam cestovali, si musíme prejsť ešte jednou mapou, The Skelt. The Skelt sa odohráva vo vesmírnej lodi, ktorá práve mierí na planetu Polus. Tam prenášate práve data z prvej mapy a udržiavate tam loď, nech sa v poriadku presuniete na Polus. No aj my sa teraz presuňme na Polus. Už len z obrázku mapy je vidno, že táto mapa zažila nejakú katastrofu, pretože má v sebe dieru. Toto by mohlo zapričiniť nejaký meteorit. Na tejto planete je zima aj cez to, že tam je láva. Tomu nasvedčuje to, že je tam sneh a takto vyzerajú skiny práve pre túto mapu. Na tejto mape posádka získava rôzne minerály, rastliny, fosílie a skúmajú ich a prenašajú ich naspäť na planetu Mira, kde ich ďalej skúmajú. Možno práve preto, aby zachránili ich planetu. Na tejto planete Polus je dokonca aj základňa a možno práve z tejto planety pochádzajú impostory, čo ako som spomínal sú meniaci sa mimozemšťania. A na čo vlastne crewmatei potrebujú veci z tejto zdevastovanej planéty? Na mape The Skelt vidíme v Oxygen miestnosti rastliny a vďaka nim vyrábajú kyslík pre túto loď, ale
musia to tam udržiavať. Rastliny sú aj na základni na planete Polus, napríklad v Oxygen miestnosti na Poluse, tam je tiež strom a tiež na mape Mira HQ, ako som spomínal, je skleník. Čo sa týka minerálov a podobných vecí, tak predpokladám, že vďaka nim niečo poháňajú. Môžu tak vďaka kryštálom a diamantov z tejto planety poháňať reaktor na mape Mira HQ, ktorý je dôležitý pre fungovanie tejto základne. Čo je ešte zaujímavé, tak v jednej miestnosti na tejto mape sú skúmavky s týmto. Neviem, o čo by mohlo ísť, ale môže to byť nejaké špeciálne rastliny, alebo dokonca by mohlo ísť o parazita, ktoré by kromej to mohol spôsobiť to, že sa zmenia na impostora, a dôkaz k tomu je napríklad to, že niektoré veci v základni sú rozbité, ako napríklad jedna skúmavka, a z nej práve mohol odísť tento parazit, ktorý by tak ovládol nejakého člena posádky. A táto vec v skúmavkách nemusí byť parazit, môže to byť nejaké korene rastlín alebo niečo podobné. Na mape Polus je zaujímavé aj to, že namiesto ventiek, cez ktoré chodí impostor v ostatných mapách, sú tam vykopané tunely. A nie len vonku, ale aj vo vnútri základní, ako napríklad na záchodoch. Takže je tak jasné, že tieto tunely neurobili členovia posádky, ale impostor. Takže impostory vedeli meniť podoby, zmenšovať sa, zväčšovať sa, prežiť bez kyslíku, na diaľku sabotovať veci a zatvárať dvere a dokonca aj kopať tunely. To je veľmi zaujímavá kopa schopnosti a možno toho vedia aj viac, len my to nevieme. Keď sa na mape Polus pozrieme do teleskopu, tak vidíme, ako vyzerá loď tejto posádky, čo je vlastne mapa Skelt. Len vďaka tomuto teleskopu vidíme, ako vyzerala celá ich loď zvonku. Medzi ich vesmírnou loďou a planetami sa presúvali cez vysadkové lode, ktoré vyzerali takto. Tieto vysadkové lode sú vlastne lobby, v ktorom čakáte na hráčov. Hovorí sa, že príbeh Among Us je nejako spojený s hrou Henry Stickman, ktorá je od rovnakého štúdia. Plagáty, na ktorých je Henry Stickman a postavy z hry sú po mapách v Among Us a tiež veľa vecí, ktoré Henry použil, sú v Among Us. Ale nechcem to tu veľmi rozoberať, pretože je toho viac, ale ak by ste mali záujem a páčilo by sa vám toto video, tak ja môžem urobiť nejaké pokračovanie, kde poviem, ako je Among Us prepojené s Henry Stickmanom. No a nakoniec by som vám chcel nejako zrekapitulovať všetko, čo som vám tu povedal, takže stručne poviem príbeh hry bez nejakých omáčok. Neberte tento príbeh ako úplný, nemusí byť ani vo všetkom pravdivý, sú to dohady a teórie. No a teraz vám ho poviem. Krumenti, za ktorých hráme, žijú na planete Mira. Tá je znečistená a tak musia nosiť obleky a snažia sa vyriešiť tento problém. Tento problém sa snažia vyriešiť hlavne v základni Mira HQ, kde skúmajú veci z iných planét. Vždy tam niečo skúma určitá posádka krumetov a niektoré z nich majú deti či zvieratá. Krumeti prejdú z planety Mira vysadkovou loďou do vesmíru a tam sa nalodia na ich loď, známu ako Skelt. Vďaka tejto lodi sa prepravia na planetu Polus, kde už je základňa, takže pred vami tam bolo asi viac posádok. Tam sa snažíte získať rastliny, kryštály, minerály a nejaké fosílie, aby ich krumeti mohli skúmať na ich planete Mira. No a na tejto planete ich infiltruje nejaký mimozemšťan, ktorý vie brať podoby iných krumetov a vie sa zmenšovať a chodiť cez šachty. Vie na diaľku vyradiť systémy a zatvárať dvere. Ohrozuje celú posádku. Tu môžu nastať dva scenáre. Jeden je ten, že krumeti mimozemšťana aka impostora sa dokážu zbaviť ešte v lodi na ceste na planetu Mira. Alebo dokonca sa ho môžu zbaviť aj na Poluse, kde by ho našli a mohlo sa stať, že by tohto mimozemšťana možno aj previedli na planetu Mira a nevšimli by si to a to by nemuselo dopadnúť veľmi dobre. Nevieme, čo sa stalo oficiálne s impostorom, pretože je to multiplayerová hra, takže to, čo som vám tu povedal, je len nejaká kostra príbehu, ktorá vám má cca povedať, o čo ide. No a na záver by som chcel urobiť reklamu môjmu kamarátovi Vexovi. Tento či videá o mafii aj nejaké Among Us videá a mám pocit, že nemá toľko sledovateľov, koľko by si zaslúžil a tak by ma potešilo, ak by ste navštívili jeho kanál a pozreli si jeho videá. No a na záver, nebojte, nekončím so Star Wars videami, ale toto video o Among Us príbehu som chcel veľmi natočiť a snaď vám to nevadí. Ale toto by bolo všetko z tohto videa, ak sa vám páčilo, dajte like a ak nie, napíšte, čo by som mal zlepšiť, po prípade môžete dať odber, uvidíme sa na budúce. A nech vás prádza sila.